Švajčiarsko. V tomto videu sa pozrieme na to, prečo patrí medzi krajiny, ktoré aj napriek svojej veľkosti patria medzi najrozvinutejšie na svete. V skratke si predstavíme krajinu, ktorá je svetovou špičkou v kvalite života, hospodárstve a prírodnej kráse. Švajčiarsko nemá oficiálne hlavné mesto, ale vláda a parlament sídlia v meste Bern. Švajčiarsko je federácia na rozdiel od Slovenska, ktoré je republika. V skratke to znamená spojenie viacerých menších celkov, tzv. Kantónov, do jedného spoločného štátu. Švajčiarsko má 26 kantónov. Kantóny majú vlastné právomoci, ale najvyššia moc patrí federálnej vláde. Príkladom je napríklad minimálna mzda, ktorá je v každom kantóne iná. Pohybuje sa približne od 3649 frankov do 4455 frankov mesačne. Ďalšie krajiny, ktoré fungujú na podobnom systéme, sú napríklad USA, Rusko a Spojené arabské emiráty. Vo Švajčiarsku sa ako mena používa švajčiarsky frank, nie euro, ako vo väčšine krajín Európy. Taktiež nie je členom NATO ani Európskej únie, čo súvisí s jeho politikou neutrality. Na rozdiel od iných krajín má Švajčiarsko až 4 úradné jazyky. Sú to nemčina, francúzština, taliančina a rétoromančina. Švajčiari majú špecifický nemecký akcent, ktorému často nerozumie ani bežný Nemec. Pre Nemca to znie asi takto. Švajčiarsko je známe svojou sofistikovanou dopravnou sieťou. Má výbornú železničnú infraštruktúru, pričom mnohé trate vedú cez niekoľko kilometrové tunely. Ani cestná sieť nezaostáva. V rebríčku kvality ciest sa Švajčiarsko nachádza na 2. mieste v Európe, čo je niečo, o čom sníva každú noc približne 50% populácie Slovenska. Dominantou krajiny sú Alpy, ktoré patria medzi obľúbené turistické destinácie. Vo vodstve je Švajčiarsko naozaj zaujímavé. Na jeho území sa nachádza množstvo riek a jazier. Významnú úlohu zohráva rieka Rín, ktorá tvorí časť hranice s Nemeckom. Ďalšou dôležitou riekou je Áre, ktorá sa neskôr vlieva do Rína. Medzi najznámejšie jazerá patria Ženevské jazero a Bodamské jazero. Kvôli hornatému reliéfu má Švajčiarsko aj veľa termálnych prameňov. Medzi známe kúpeľné mestá patria Bad Ragaz a Leukerbad. Najvyšším vrchom je Duforšpice, ktorý má 4636 metrov a je zároveň druhým najvyšším vrchom v Alpách. Švajčiari excelujú v zimných športoch. Zo Švajčiarska pochádza aj jeden z najlepších lyžiarov sveta, víťaz svetového pohára Marco Odermatt. Ďalším významným športovcom je Roger Federer, ktorý vyhral 20 krát Grand Slam a je považovaný za jedného z najlepších tenistov všetkých čias. V posledných rokoch sa darí aj švajčiarskému hokeju. Aj keď Švajčiari ešte nikdy nezískali titul majstra sveta, majú výborných hráčov, ako napríklad Nico Hischier, ktorý bol draftovou jednotkou v roku 2017. A na záver pár zaujímavostí o Švajčiarsku. Vo verejnej doprave sa oneskorenie nad 2 až 3 minúty považuje za problém. Ak vlak mešká 5 minút, často nasledujú oficiálne oznámenie a ospravedlnenie. Švajčiarsko je známe tým, že je vojensky neutrálne, no zároveň veľmi dobre pripravené na obranu. Má rozsiahlu sieť bunkrov a niektoré sú dokonca odolné voči jadrovým zbraniam a kapacitu na ochranu celej populácie. V krajine zároveň platí povinná vojenská služba. Vo Švajčiarsku sídli Medzinárodný červený kríž. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber, aby ste neprišli o ďalšie videá. A do komentárov napíšte, či by ste chceli bývať vo Švajčiarsku, prípadne o akej krajine by ste chceli vidieť ďalšie video. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce.